Ja by som začal tiež svoju prednášku, tak stručne. Dobre, moja prednáška je taká trochu, nie je úplne improvizovaná, lebo je to niečo, čo som mal trošku pripravené, ale nie je to tá hlavná, ktorú by som chcel mať na tomto stretnutí. Je to skôr z toho dôvodu, že vlastne máme dneska pomerne veľa času a tá moja prednáška hlavná, ktorú mám pripravenú o prosa retraktoroch, tá bude zajtra podľa štandardného programu. Ale dnes teda by som vám chcel ešte porozprávať o jednej exopodmienky, ktorá z nejakého dôvodu nie je veľmi populárna, ale ukazuje sa teda, že by mohlo sa v nej dať robiť kadejaké psie kusy, aj veľmi zaujímavé veci. Takže tá podmienka sa volá disparate, teda je to, takto to volajú aj po anglicky, takto to volajú aj po francúzsky. Je to asi jednoduchšie povedať, čo sa s ňou myslí, než tu meditovať nad tým názvom. Takže vlastne v podmienke disparate platí, že po ťahu kameňa jednej strany, to znamená, keď napríklad biely potiahne nejakým kameňom, tak druhá strana nemôže ťahať žiadnym kameňom toho istého typu, kým zase tá prvá strana nepotiahla. To znamená, ona má vlastne ako keby tabu kamene nejakého typu. Čiže napríklad toto je taký demonstračný príklad, ja si s dovolením sadnem, lebo budem vlastne obsluhovať všetko to, čo sa bude ukazovať na tej obrazovke, ale dúfam, že ma budete počuť. Takže tu je vlastne pozícia trojťažka v podmienke disparate, kde biely má len kráľa, čierny má kráľa a pešiaka. A je to trojťažka, to znamená, biely zmatuje čierneho tretím ťahom. Prečo? Pretože keď biely urobí prvý ťah kráľom, tak vlastne čierny nesmie ťahať kráľom v ďalšom ťahu. Nesmie ťahať kráľom, to znamená, že môže potiahnuť len tým pešiakom. A biely nemôže ťahať pešiakom, ale žiadneho pešiaka nemá, potiahne kráľom. Zase čierny kráľom nemôže ísť. Biely potiahne pešiakom a čierny dá kráľom kráľový mat. Pretože čierny tým kráľom nemôže odísť a biely ho vlastne ohrozuje. Takže toto je mat. Zároveň je táto pozícia ale aj patom, tretím ťahom. A vtedy to vlastne ide zase opačným smerom, že biely kráľ ide zobrať pešiaka. Čierny zase nemôže ťahať kráľom, musí ťahať len pešiakom, až kým ho biely nevezme, a toto je pat. Lebo čierny nemôže potiahnuť kráľom v tejto pozícii. To znamená, keď jedna strana potiahne nejakým typom figúry, tak tá druhá v zápätí tým istým typom figúry ťahať nesmie. To bol taký jednoduchý príklad na vysvetlenie pravidla. Ešte jeden taký príklad mám pripravený a tento je 6 ťažka. V tejto pozícii vlastne má čierny král je obložený tými pešiakmi, takže ten je nehybný. A tuto je zopár rôznych kameňov, ktorí sa môžu tak ako keby hýbať. A biely preberie iniciatívu tým, že prvý potiahne strelcom. Tým vlastne čiernemu ako keby odpíše strelcov. Takže riešenie začne. Strelec D2. A teraz hrozí mat pešiakom. Hrozí mat pešiakom B5. Neviem, prečo ho nechce potiahnuť. Ale ten strelec vlastne zozadu pokryl toho pešiaka, takže hrozí takýto mat pešiakom. Čierny nemôže potiahnuť strelcom ani ničím, to znamená, že ale môže sa brániť tým, že potiahne pešiakom. Tým, že potiahne pešiakom, tak vlastne bielemu znemožní ten pešiakový ťah. Takže čierny sa bráni tým, že potiahne pešiakom, bielý teraz nemôže ťahať, ale čaká s tým strelcom, kým sa tomu pešiakovi minú všetky ťahy. A keď sa pešiakovi minú všetky ťahy, tak čierny už musí teraz potiahnuť. Strelcom nemôže, pešiakom nemôže, takže musí potiahnuť jazdcom a potom dostane tento mat. Čiže ide tam nielen o pokrývanie polí, ale aj o vlastne ako keby to preberanie možnosti ťahať nejakou inou figúrou. Pardon, nejakým iným druhom kameňa. A ešte treba povedať snak, že toho jazdca nemôže zobrať. No, keby zobral toho jazdca, tak dojde do patu. Alebo respektíve by ten pešiak alebo by sa premenil na niečo, čo sa bielemu nebude páčiť. Dobre, takže toto zruším. No, teraz trošičku niečo také iné. Toto je postavenie sérioťahového pomocného patu 13. ťahom. Čiže čierny urobí 13 ťahov za sebou, tak aby mu biely ďalším ťahom mohol dať pat.
aby ho mohol spatovať ďalším ťahom. Čo je pointa? Bielý má iba pešiaka a kráľa. To znamená, že posledný ťah, keď zahrá pešiakom alebo kráľom, tak to znamená, že tým druhom figúr čierny nebude môcť ťahať. Keďže tam má fúru čiernych pešiakov, tak asi biely bude chcieť posledný ťah spraviť pešiakom, čím mu znehybní všetkých tých čiernych pešiakov, celú tú haldu. A teda vlastne riešenie spočíva v tom, že čierny si vymení tieto figurky tak, aby kráľ stal na D8 a potom ťahu pešiaka mu bolo zneprístupnené pole E8. Takže riešenie je väža odíde preč, dáma odíde preč, potom kráľ vyjde von, tieto figúry sa tam zase pekne vrátia, kráľ sa vráti a biely ho takto spatuje. Lebo kráľ nemôže ísť do šachu, pešiaci nemôžu ťahať kvôli tomu, že posledný ťahal biely pešiak a tí ďalší sú zablokovaní. Takže toto je také patové postavenie v tejto exopodmienke. No, teraz už niečo také trošku obsahovo zaujímavejšie. Toto je servoťahy pomocný mat štvrtým ťahom. Čiže čierny spraví 4 ťahy, aby mu biely ďalším ťahom mohol dať mat. Ako mu môže dať mat? Tu je biela väža, ktorá drží čiernemu kráľovi B slobec, takže biely by chcel matovať tak, že si postaví túto nejakú figúru, väžu alebo dámu a matuje po A slobci. K tomu mu tu ešte vadí tento pešiak, to znamená, čierny sa musí postarať o tohto pešiaka a ešte o niečo iné. A to niečo iné je možnosť matovať na tom slobci A. Takže riešenie je, väža zoberie pešiaka a keď čierny sa takto začal hýbať väžou, tak tou väžou bude aj trošku pokračovať, čiže prejde sem, vôjde do rohu a teraz dáma zablokuje tú väžu. Teraz vznikla pozícia, v ktorej vlastne čierny najskôr ťahal dlho väžou a potom dámou tú väžu zablokoval, takže biely môže matovať tak, že si postaví väžu. A čierny biely posledný ťah bol pešiakom. Biely posledný ťah bol pešiakom, to znamená, čierny by sa mohol brániť tým, že potiahne väžou. Ale tou väžou potiahnuť nemôže, lebo ju má úplne znehybnenú. A to isté je aj v druhom riešení, že dáma zoberie pešiaka, dáma zoberie pešiaka a teraz tá dáma odíde do rohu do H1, kde ju potom zablokuje tá väža. Čiže dáma odíde, väža ju úplne zablokuje a biely matuje tým, že si postaví dámu. Postaví si dámu a čierna dáma nemôže brániť tomu matu tým, že by sa niekam pohla, lebo nemá ani jeden ťah. Čiže to je tiež taký typický mat, typický motív, ktorý sa tu v tomto exošachu dá spraviť. Dobre. Áno? A keď je viac figúr rovnakých, platí tá pravidlo pre všetky? Áno, platí. To bolo v prípade teda týchto pešiakov. Že vlastne ten jeden pešiak dokázal celú tú haldu pešiakov zastaviť, znemožniť im akýkoľvek pohyb. Môžem k tej poslednej pozícii, lebo nerozumiem tomu. Áno. Postav matovú pozíciu. Matovú ktorú? To je jedno, v tom druhom. Áno, teraz túto. Dobre, a teraz keby tam niečo chýbalo, tá dáma, keby nebola na Tak by sa pohla väža, tak čierny pohne väžou A biela nešakuje. a biela väža vtedy prestáva šachovať, lebo z ňou biely nesmie je potiahnuť. paralizovaná, nemôže sa hýbať. To staví vieš, to nestaví dámu, inak by... Keby postavil dámu teraz, tak čierny potiahne tou dámu a ten šach mu vlastne zruší. A to isté je tam ďalšom, keby tam nebol pešiak, tak sa pohne s dámou. Áno, presne ako hovoríš. Tuto? Keby nebol pešiak na H2, tak sa dáma pohne. Dobre. A eliminuje ten šach. No, tak to boli také demonstratívne veci. Teraz moju úlohu preskočíme a pozrieme sa na ešte možnosti, aké to poskytuje v spolupráci s neutrálnymi figurami. Lebo o neutrálnych figúrach je známe to, že nimi môžu ťahať obidve strany ich môžu brať, obidve strany áno, môžu s nimi ťahať, môžu s nimi brať, môžu s nimi šachovať, čokoľvek s nimi môžu robiť. To znamená, že keď biely chce matovať neutrálnou figúrou, tak mu ju čierny môže zase hneď potiahnuť naspäť väčšinou. To znamená, že tie ťahy musia byť z nejakého dôvodu nemožné ako keby vrátiť. V prípade, keď sa to urobí počas tejto exopodmienky, ale keď biely potiahne neutrálnou figúrou, tak ťahal treba s neutrálnou väžou, tak opačná strana čierny nemôže s ňou potiahnuť hneď naspäť, lebo nemôže ťahať tým istým typom figúry. To znamená, oni si v tomto prípade tú neutrálnu figúru nemôžu požičať hneď naspäť. No, čiže... To znamená, že ja môžem ako biely potiahnuť tak, že si dám aj šach vlastne.
môžeš ohroziť vlastného kráľa, alebo to nie je samošach. Čiže tá neutrálna figúra funguje ako biela alebo ako čierna figúra, nie ako neutrálna. Nie, ona je stále neutrálna, len tá druhá strana nemôže v tej chvíli ako keby s ňou ťahať. No, pozrieme si tento príklad, lebo to je jednoduchá dvojťažka, aby sme to už zase nekomplikovali po tej strane víziev, tak toto je dvojťažka, kde okolo čierneho kráľa je všetko pokryté, tento neutrálny pešiak za bieleho kryje toho strelca, to znamená, čierny kráľ nemôže zobrať toho strelca, lebo by mal šach od toho neutrálneho pešiaka. No a biely by chcel po tom strelec H5 pokrie si toto pole F3, to znamená, teraz práve hrozí ten mat s neutrálnym pešiakom. Že hrozí dať mat s neutrálnym pešiakom, čím dáva šach a čierny nemôže tým neutrálnym pešiakom odtiahnuť naspäť, lebo nemôže ťahať tým istým typom figúry, ako ťahal biely. To znamená, toto je šach. No ale čierny sa môže brániť tým, že predbehne bieleho a potiahne tým pešiakom najskôr, to znamená, že potiahne dole a si musí niečo premeniť. Takže keď si premení toho pešiaka na dámu, tak príde mat dáma E3. Lebo teraz čierny nemôže odtiahnuť s tou dámou. V prípade, že si postaví väžu, tak príde mat väža F1 a čierny nemôže predstaviť väžou sem, lebo ťahal teraz väžou. Keď si postaví strelca, tak príde mat so strelcom na sem a zase ho nemôže zobrať s týmto strelcom, lebo práve teraz biely ťahal strelcom. A keď postaví jazdca, tak príde mat jazdcom na D3. To znamená, týmto strelcom a touto väžou sú vylúčené možnosti, že by dáma matovala sem, alebo dáma matovala niekde sem, preto dáma môže matovať len sem. Tým je vlastne dosiahnuté to rozlíšenie tých premien. No a to je v podstate, čo sa týka tohto celé, to znamená, keď obrana je aj týmto s pešiakom na C5, lebo biely teraz nemôže ťahať s tým pešiakom dopredu, ale teraz príde jednoduchý mat a keď to zoberie s väžou, tak príde tento mat. To znamená, v tomto prípade tu obe strany využili tú možnosť, že vlastne berú tej druhej strane možnosť brať, ťahať tou figúrou, ktorou práve ťahali. No, dobre. Toto je taký zložitejší príklad, ale dajme si radšej tento ďalší, ten je trochu jednoduchší. Tu sa síce povaluje nejaký tátoš, ale ten tátoš nehrá v najdôležitejších variantoch, ten je tam len taký technický. Takže môžeme si ho zatiaľ predstaviť trochu ako jazdca. On vlastne tento tátoš odtiaľto kryje A6 a kryje G4, ale ináč nerobí nič extra. Dôležitý je tento neutrálny pešiak, z ktorého si biely vlastne premení na neutrálneho jazdca a hrozí s ním hneď túto matovať. Čiže toto je hrozba. Ako sa proti tomu čierny môže brániť? No, prvé tematické obrany sú tým, že rovno s ním potiahne. A tuto práve prichádzame k tomu, čo Laco naznačoval, že keď potiahne s ním na D7, tak vlastne teraz potiahol čierny sem a teda biely nemôže ťahať s tým jazdcom na toho kráľa, to znamená, nie je to samošach. Nedal si sám sebe šach, ale keď potiahol na D7, to znamená, že pokryl B6, lebo keď dá dámu na C3 mat, tak kráľ nemôže odísť sem, lebo medzi tým už sa ten jazdec uvoľní, už bude znova pohyblivý a teda... No teraz je dvojšak. Dvojšak, áno. Není dvojšak. Není dvojšak, lebo čierny ešte nepotiahol tým jazdcom. Až keď sa ten kráľ pohne, až to oživí toho jazdca. Lebo podmienka znie tak, že druhá strana nemôže... Počúvaj, stále je to dvojšak, pretože keby si to na C3 môže byť napadnuté čierny. A čierny sa neubráni. Je to väzba, je to svojím spôsobom väzba. Že čokoľvek, čo by čierny chcel zahrať iné ako jazdcom, tak vlastne oživí tohto jazdca. Keby čierny... To je poťahu až. Keby čierny kryl C3 jazdcom... Ale je to dvojšak z toho titulu. Toto je celý problém tej filozofie neutrálnych kameňov. Keby bolo pole C3 kryté, ak hovorí, že nie je dvojšak. Keby bolo strelcom. Áno. Tak nemôže zobrať dámu, lebo potom by mal šach od toho jazdca. Je to v podstate dvojšak. Nie, je to väzba, lebo ten strelec nemôže zobrať tú dámu z toho dôvodu, že vlastne až potom by zrazu mal iný šach na toho kráľa. Takže to je taká kvázi väzba. Je to taká kvázi väzba, lebo keby pole C3 bolo kryté čiernym jazdcom, tak čierny jazdec spokojne môže tú dámu zobrať, nič sa nedieje.
No ale to už... Emil, je vôbec dve, alebo není vôbec dve? Čo? Juro, ale to už by súviselo s tou podmienkou disparácia, nie s neutrálnym kameňom, to čo hovoríš. Áno, ale ja sa stále odvolám na to, že tento jazdec stále nedáva však tomu kráľovi, lebo čierny stále nepotiahol. No rozumiem, a keď si čierny povie, že nepotiahne, tak nemá má. No, ale musí sa brániť proti tomu šachu. Dobre, a druhá obrana takáto istá je, keď ide s jazdcom na A6, tak teraz zase pokrie perspektívne toto B4, takže dáma môže matovať z F2. Zase skočím ti ešte do toho, článok o tejto podmienke disparácie je uvedený práve pred kopetkou na stránke Julia Sperry. Teraz? Dávnejšie, je to možno rok a pol. Rokom a bolo to na pokračovanie. A práve že dosť burlivá debata bola k tomuto a práve Jevsejev sa takýmto veciam tam vyjadroval. To odporúčam prečítať. Ja viem, že to tam je, ale... To bola séria článkov dokonca, nie jeden. Boli plánované 3 pokračovania a neviem, či boli všetky 3 uverejnené. Myslím, že 2 boli z toho uverejnené. Minimálne 2 boli. Šach, alebo to nie je šach. Dôležité je to, že ten jazdec skrie toto pole perspektívne. Keby ten kráľ potiahol sem, bez ohľadu na to, čo sa udialo dovtedy, tak tento jazdec by ho tam mohol zoberať. Preto vlastne tá dáma môže matovať odtiaľto. No, potom je tam ešte tá obrana aj sem, keď ide jazdec. Tak teraz nenapáda vôbec toho kráľa, ale dôležité je, že pokryl toto pole. Takže teraz môže prísť dáma B5 má. No a potom sú tam ešte obrany zase s týmto neutrálnym strelcom. A tie takisto využívajú, že keď tento neutrálny strelec odíde, tak prestane byť kryté toto pole. Čiže keď odíde na G1, tak nie je to šach, lebo ďal s ním čierny, ale pokryl toto pole perspektívne, takže môže prísť dáma B6. A takisto keď zoberie s tým strelcom na D6, takisto to nie je šach, uvoľnil to pole čiernemu kráľovi, tak príde dáma B4, lebo keby zobral tu, tak ho môže zobrať takto. No a potom tam ešte ten vedľajší variant s tým tátošom, ktorý keď pokrie to D7, tak príde ten mat na bieleho strane. No čiže vidíte, že s tými neutrálnymi kameňmi je to už pomerne divoké, takže teraz s neutrálnymi kameňmi zase prestaneme. A pozrieme sa, keď už sme tu mali toho tátoša na nejakú úlohu, v ktorej sú iné exokamene, tiež také jednoduché. Takže tu sú jednoduché exokamene cvrčky a je to pomocný pad štvrtým ťahom. Čiže čierny začne a biely mu dá pad štvrtým ťahom. Ako? Musí vlastne, tým, že biely bude ťahať iba kráľom, tak je jasné, že čierny kráľ si neškrtne, ten tam bude stáť do konca. A čierny tým pádom musí začať ťahať nejak s tými cvrčkami a musí ťahať tak, aby vlastne došlo na konci ku patu. Takže ten pad, ktorý vznikne, tak je strašne hnusný, ale demonstruje vlastne, čo vlastne sa s tým dá spájať. To znamená, títo cvrčkovia nejako rozskáču z tej formácie a biely kráľ nejako zožerie zo pár cvrčkov. A toto je pad, lebo čierni cvrčkovia už nemajú žiadnu prekážku, ktorú by mohli preskočiť. A tým, že biely kráľ ťahal posledný, tak čierny kráľ je vlastne znehybnený. Dá sa to spraviť aj oveľa, poviem som, elegantnejšej forme. Toto je len ako demonštrácia. No, a teraz sa už dostávame ku pointe ku tomu, čo som sa chcel dostať. Som vám vlastne poukazoval, že čo sa s tým dá robiť. No a toto je jedna úloha, ktorú mal Peťkov pred pár rokmi v Fenixe zverejnenú, kde sú dve exofigúry. Leo a Wow. To znamená čínska figúra, ktorá chodí jedna ako strelec, druhá ako dáma a berie po preskočení jedného kameňa. Takže tu dôležití sú títo dvaja pešiaci, ktorí tento keď sa premení na väžu alebo na dámu, tak šachuje. Tento keď sa premení na Vá alebo Lea, tak šachuje zase po tejto diagonále, lebo tu má tu jednu prekážku. No ale obe tieto línie sú pomerne dobre pokryté, lebo táto línia je pokrytá dámou aj väžou a táto línia je pokrytá aj týmto, aj tým Váom, aj tým Leom. Takže má to napriek tomu dve riešenia. A prvé je takéto, že čierny bude ťahať iba dámou a tým, že čierny potiahol dámu, tak biely si môže postaviť dámu, lebo ťahá pešiakom, stavia dámu a zároveň tá dáma nešachuje, lebo
biely stále nemôže ťahať dámou, takže dáma potiahne na B5. A čo sa teraz stalo? Stále toto nie je šach. Dáma prekryla toto Lea, to znamená, ten Leo tu už nemôže potiahnuť na pole C6 a biely môže matovať tak, že si postaví Lea. A teraz čo vzniklo? Tento Leo šachuje toho kráľa. Keby čierny potiahol týmto Leom, môže ním ťahať, tak zrazu má čierny kráľ šach od tejto dámy. A zároveň táto dáma nemôže predkryť toho Lea, ktorého pôvodne kryla, a takisto keby čierny touto vežou predkrýval toho Lea, tak je stále mat od dámy. Keby kráľ niekam pohol, tak stále je v šachu. Takže je to špeciálny mat. Druhé riešenie, čierny ide s týmto váom a ide zase prekryť tú väžu, to znamená, čierny ťahá váom, postaví si biely vá, není šach, lebo čierny ťahá váom, váo prekryje väžu a biely matuje tým, že si postaví väžu. A teraz zase, väža nemôže predkryť vá, váo nemôže predkryť väžu, šachuje väža, lebo čierny ťahal naposledy váom, ale v momente, keď by čierny čímkoľvek poťahol, tak má šach aj od toho vá. To proste čierne kamene sú vo väzbe. Nie sú všetky vo väzbe, lebo keby ťahal väžou, väžou môže ťahať voľne. Ale tá väža by nebola. Áno, ale tá väža práve nemôže predkryť toho vá. A keby nepostavil väžu, ale dámu? Tak, dobrá otázka. Čo by sa stalo, keby nepostavil väžu, ale dámu? Tak tá Dáma by prerušila línia vá. Počkajte, ja to zahrám. Nie, tá dáma F5. Ja to Dáma zahrám. F6 by zahrala, vyriešil by obidva šachy. Teraz zahrám váom a postavím dámu. A ešte dáma prekryla. Čo teraz môže? No dáma F6. Dáma F6. Presne tak. Tak, dáma biela nemá nešakuje. Biela dáma nešakuje, lebo čierny potiahol dámu a táto línia je Vá je prekrytá. prerušený. Ale v podstate, keď sa to premení na väžu, tak tá dáma je vo väžu. Akože. No nie, ľubovoľný ťah dámou, alebo keby dáma zobrala väžu, tak aktivuješ toho, vlastne respektíve Odsudzujem do väzby, akože. To blbosť úplne, čo si povedal. Nič mi povedal do väzby, Ako ako je to rozoberať? Odsúď ho. Ale to je väzne. No dobre, takže toto bola taká úloha, ktorá vlastne mala v sebe tieto 4 premeny. No a teraz prišiel ten Francúz Sébastien Luce, ktorý publikuje všade hromadu kadejakých úloh a dovolili si takú svetokrádež, že upravoval pätkovové úlohy. Tu je vrchol. To si teda dovolil hodne. To si teda dovolil hodne, lebo tu uverejnil vo Fenschachu článok, kde vlastne, okrem toho, že bol strašne veľa úloh v tomto disparáte, tak bola táto verzia tejto pätkovej úlohy, ktorá vlastne niečo tam urobil, trošku zmenu tej konštelácie a vyšli mu 3 riešenia. Pričom tie 3 riešenia, jedno je veľmi podobné ako bolo, to znamená dáma ide a predkrýva Lea, to znamená, to je to isté, dá sa povedať. Druhé riešenie je zase toto, Vao ide na E3, biely si postaví Vao prekryje väžu, postaví si väžu. A teraz toto riešenie je iné, že Vao prejde na F2, biely si postaví väžu, dá šach, lebo čierny ťahal Vaom, ale biely to zruší tým, že potiahne väžou a teraz si postaví Vá na E. To znamená, zamenil poradie tých dvoch premien, ale tú úlohu totálne pokazil, lebo vlastne vyrobil niečo, čo má 3 riešenia a absolútne to ako keby není dokončené. No a ja som si ten článok trošku čítal a vlastne prišiel som k názoru, že tak, jak on dokázal tú pätkovú úlohu pokaziť, tak ona sa možno tá pätková úloha dá aj vylepšiť. A podarilo sa mi to. Štvrté riešenie, nie? A podarilo sa mi vyrobiť štvrté riešenie. To sa pýta tam. No, ale nie tak, že tak, jak on to urobil, že výmena, že väža, Vao, väža, Vao, ale mne sa to podarilo teda zacykliť, aby tie premeny išli do cyklu. To je konštruktívny prístup. Takže to riešenie teraz ide. Ide dáma a ide prekryvať toho Lea. To sa podobá na to, čo už bolo. Dáma ide, prekryje Lea, takže bielý postaví. Toto je vlastne zase to isté, čo má pätko. Teraz, druhé riešenie. Začne teraz Leo a ide prekryť väžu. Takže bielý si postaví Lea, prekryje väžu a bielý si postaví väžu. Takže teraz pôjde zase väža, prekryje toho Vá a bielý si postaví Vá a je mat.
A teraz zase pôjde Vao a prekryje dámu a biely si postaví dámu. Takže tu sú tie premeny zacyklené a to je zase niečo, čo som s malou dušičkou napísal mail obom, Petkovovi a tomu Lisemu, že teda nech sa na to pozrú, že mne sa zdá, že z tej Petkovej úlohy pomocou tej inšpirácie, ktorú mi dal ten článok, že sa mi podarilo toto spraviť a že teda väčšina toho pochádza ako keby u nich a ja som sa už iba hral s tými líniami a nejak som to dotiahol. Výsledkom bolo, že som dostal mail iba od Petkova. Čo ti napísal, že si beginner? Nie, nenapísal mi, že som beginner. Pogratuloval mi k tejto verzii. Môžem niečo? Skôr než ty povieš. No. Ja totiž to mám kamaráta, bývalého šachistu českého, neviem menovať, lebo už je bývalý šachista. A on robí strašného nejakého tlmočníka, skoro by sa dal povedať štátneho alebo vládneho. A kamaráti sa s tým Francúzom. Do francúzštiny, robí tlmočníka. A zrovna neviem, z akého sa kamaráti s tým Francúzom, ktorý si teda mu pochválil, že opravuje úlohy Petkovi a že Petkov mu napísal, že je beginner. A ja doteraz neviem, čo to znamená. Hej, takže tento príbeh poznal. To bude po francúzsky, asi Ja, lebo ja som vlastne im napísal mail, lebo ja už som sa v minulosti pokúsil, a keby sa mi zdalo, že niektoré Petkové verzie neboli ideálne, a keď som si to s ním konzultoval, tak proste veľmi autoritatívne ma poslal do keľu. No. A to isté bolo aj na tom verejnom fóre, ma poslal párkrát úplne do keľu. OK, ja už nie som úplne beginner, ale teraz som im napísal, vedel som, že u Petkova je to také, pogratuloval k verzii a súhlasil s tým, aby bola zverejnená ako Petkov and the Larynx. Takže, ale že kategoricky nesúhlasí s tým, aby bola zverejnená aj so spoluautorstvom toho Francúza, že proste, že to je úplný des, čo ten robí a že už pripravuje veľký článok pre fanšach, kde proste ukáže, čo všetko ten človek robí zle, že proste úplne to všetko mrví. Jedna pointa, ktorú som chcel povedať, bola jedna tá, že tak teda to zverejníme. Snáď prvýkrát sa mi stalo, že ma Petkov neposlal do keľu s tým, že keď som mu upravil nejakú úlohu. A druhá vec, čo som chcel povedať, že Juro dneska povedal, že štvorka nemá rada cykly. A tuto sa tam ináč ako štvorfázový cyklus nedá spraviť. Tu sa vlastne trojfázový nedá, lebo to sú vlastne, sa to musí na tých líniách striedať. S 5 premenami sa to nedá, so 6 by to možno išlo, keby tam boli ešte nejaké liovny príslušné. Prečo? S 5 by sa to možno dalo. A prečo sú cykly zle? Ako neviem, či by ti pasovali líny, ale možno keby nejaký skokan tam bol, tak... No možno, že by to išlo, ale proste, toto je ako stvorené práve na taký párny cyklus. Dávno už odsudol ako... Vieš čo, ja som skôr typoval, že bude dvakrát recipročne, že ešte jedno tam pridáš také, jak ten ale toto je... Radšej nestavuj. Prečo? Keď sa zle typuje. No, druhá pointa, čo som chcel povedať, bola tá, že ja som doteraz tú exopodmienku trochu tak ako bral tak ako s veľkou rezervou, že ako, kto vie, čo sa v tom nedá, ale nie len kvôli tejto úlohe, a potom som sa ako tak pozeral aj na tie ďalšie úlohy a mám pocit, že ona umožňuje ako keby všetky štandardné strategické veci, ktoré sa bežne používajú, a plus je tam ten navyše motív, že strany vlastne bojujú o to, kto použije prvý ten daný typ kameňa. To bolo vidno napríklad v tej šesťťažke druhej, ktorú som ukázal ako taký banálny príklad, že biely, keď si proste zoberie toho strelca a začne s ním ťahať, tak čierny v podstate nemá šancu už potiahnuť tým svojím strelcom. To je samozrejme banálny príklad, ale takisto sa to dá spraviť aj v nejakej vykombinovanejšej podobe, že vlastne teraz jeden začne, chcel by začať s jednou figurou takto ako banálne hrať, ale samozrejme nemôže hneď. Takže si to nejako pripraví najskôr a potom, keď už prevezme tú iniciatívu s tou figurou, tak už sa s tým dá ďalej ísť. Takže myslím si, že táto podmienka je tak ako ešte pomerne s veľkým potenciálom a preto som aj vlastne ukazoval všetky príklady také ukážkové, že skúšajú ju aj Popeye v trošičku inej podobe, trošičku ináč ju má zadefinovaná, ale nie je veľmi, v podstate ten... No, mám pocit, že už existujú dve definície. No veď presne tak, že vlastne tá Popeyovská a táto Winkleovská proste trošičku sa odlišujú, ale nie nejak dramaticky a rozhodne sa, myslím, že v tom sa dá niečo poskladať. Že bude to v biltene a keď bude vás to niekedy akoby
chytilo, že teraz idem niečo vyskúšať, tak rozhodne vám to odporúčam, lebo dá sa s tým proste veľa pracovať. Zatiaľ je to free. Juraj, inak po tom článku, ktorý bol zverejnený na Juliet Theory, pribudli, alebo teda začali tam byť publikované úlohy s touto podmienkou a dá sa na tej stránke nájsť aj viac príkladov, tak ako hovoril aj Láco, že aj nejaká diskusia okolo toho vznikla. Takže sú tam aj vysvetlivky k tomu, tej problematike, alebo teda k tej podmienke. No, zoberali sa tam aj nejaké komentáre. Aj príklady, áno, aj komentáre. A takisto tam vznikla diskusia ohľadom výkladu definície témy v Popeye alebo Michle. Neviem, či to poznáš. Pozri sa to. Ja som to kedysi trošku sledoval, ale mne tie diskusie, poviem vám pravdu, ako keby vo väčšine prípadov prídu tak hluché, že ja sa chcem zabíjať. Táto bola troška výnimočnejšia, alebo také, že aká úžasná úloha, tak a o tom je celá diskusia. Áno, nejde o to ako teraz, že diskusia o nejakej úlohe, ale diskusia o tom, že naozaj tá definícia nebola zadefinovaná jednoznačne v jednom a v druhom programe. Nebola rovnako. Ona nebola rovnako. A dokonca tam bol nejaký taký príklad, že mala jedna úloha, dve riešenia, podľa toho, či sa riešila Popeyom alebo Winklove. Presne, áno. Tak. No, ale teraz už je to v podstate vyšpecifikované. Obidve tie definície sú, tak treba povedzme, ako Madrassi a Madrassi Rex Inclusive. Proste tam je ten rozdiel tých kráľov. Tak tu je to trošičku práve v tom časovaní toho, kedy už tá druhá strana môže zobrať do úvahy ten druhý kameň alebo nie, ale väčšina tých úvah, ktoré som tu hovoril, platí bez rozdielu pre jednu aj pre tú druhú verziu tej podmienky. No a čo ešte mňa ako vyslovene, že to, čo tam vzniká v rámci tej stránky, alebo tak vo všeobecnosti, že strašne sa preferuje, alebo strašne sa hýka nad každou blbosťou v pomocnom mate, alebo v nejakom pomocnom samomate, ale ako urobiť z toho nejakú kvalitnú priamu úlohu, alebo kvalitný samomat, alebo to je rovnako možné, a pritom sa ako keby do toho nikto to neskúsi, lebo jednoducho je ľahké spraviť nejaký priemerný pomocný mat, ktorý ukáže takú nejakú... A to je vo všetkých exošetách. No jasné, ale preto si nemyslím, že to, čo tam ako keby povznikalo z veľkej časti, že by stálo za nejaké veľké pozeranie. Ako skôr si myslím, že v takých priamých úlohách, kde je vyslovene ten boj medzi tými dvoma stranami, tak tie možnosti sú. To koniec koncov som sa pokúsil demonštrovať teraz tými úlohami, ktoré mali tie neutrálne kamene. Lebo tu jednoducho, kto potiahne tou dámou, to som neukazoval, kto potiahne tým pešiakom, tým jazdcom, proste takéto volačo, čo ako keby navyše oproti tomu, všetky ostatné motívy sa tam dajú používať, krytie polí, väzby, kadečo, ale proste toto je niečo, čo je navyše a dá sa to ako keby použiť aj v tej úlohe pri motivácii. OK. Ináč mám technický dotaz. Neviem, či tomu dobre rozumiem. Ja to postavím na taká somarina napadla. Jak sa to volá? Disparate? Disparate. Juraj, inak sa to vyslovuje disparate? Neviem. Lebo rovnako sa to píše po francúzsky aj po anglicky, ale určite to má úplne inú výslovnosť. A ja som sa rozhodol sa s výslovnosťou v tomto prípade trápiť. Čiže ty to hovoríš po slovensky. A to hovorím po slovensky. Vidím napísané disparate, je to disparate. Či je to anglický výraz alebo francúzsky alebo aký slovo? Podľa mňa to je asi slovo, ktoré ja si myslím, že anglické. Rovnaké v oboch. Petko ho používa po francúzsky. Povedzme, že circej, že Devi zoberie pešiaka, madrase. Zoberie pešiaka a je šach. Áno. Čiže potiahnem pešiakom a nemôžem zobrať kráľa, hej? Áno. No ale či tak nemám, tak je to pad. No počkaj, teraz je na ťahu biely. No biely niečo potiahne. Poskočí. Tak, teraz čierny... Je v pate? To teraz je kráľ potiaľ posledný. Je v pate, hej? Áno.
Prečo? Nerozumiem, prečo platia. No lebo nemôže, môže ťahať len pešiakom, aby nevstúpil do šachu. A dokonca... No keby to bolo takto, že proste to obloží. Nie, rozumiem. Ja teraz, ak si potiahol tým kráľom, aj toho kráľa si znehybnil. Áno. No, ale to není podstatné, čiže toto je pad, hej? Alebo povedzme v ortodoxnej podobe. No áno, nesmie ťahať, aby sa nedostal do šaku, samozrejme. Čiže ja keď dám však dal strelec, hej? Áno. Počkaj. Však dal strelec. Zablokujem strelca, čiže není však. Áno, ja som si prevezal, že môj strelec. Vliezol som do väzby, takže ak ma nerozviaže, tak som v pate. Hej? Ak je kráľ znehybnený, hej. Dobre, takže to sú zaujímavé motívy. Áno. Len to som chcel. No. On by mohol toho strelca rozviazať tou To nie je vežou. podstatné. Podstatné, že v tejto pozícii, keby bol čierny na ťahu, biely hral niečo neutrálne, tak je pad. No nie, lebo už si to strelca už máš potom, keď biely volá čo... Nie, v podstate ten biely, keď je biely teraz na ťahu, tak není šach po jeho ťahu. Keď potiahne výšlom znova, keď biely potiahne, tak už si rozpatuješ toho strelca. no ale čierny ťahal strelcom. Ale čierny ťah, ten Čierny ťahal strelcom a preto ten biely strelec nešach. No teraz nie je šach, ale keď biely volá čo potiahne, tak ten šach dá zase. Nedá, Nie. lebo on čierny prebral tú moc nad tými strelcami. A ešte sa aj nezdal. Ale po jednom, no počkaj, ale po jednom ťahu tam... Juraj to povedal, že šach bude až po ťahu čierneho, A čierny nemá Teraz, ťah. keď je takáto pozícia, disparáta, hej, tak biely potiahol pešiaka. To znamená, má vládu nad pešiakmi a zároveň tento strelec hrozí zobrať toho kráľa. Hej, takto keď to je. Keď teraz čierny potiahne strelcom, tak biely má ešte furt vládu nad pešiakmi, čierny má vládu nad strelcami a teda tento nešachuje teraz toho strelca, teda toho kráľa. Keď biely niečo potiahne, napríklad takto s pešiakom, tak stále on má pešiakov a čierny nemôže potiahnuť tým strelcom, lebo ako náhle by takto strelcom potiahnuť môže, lebo je priviazaný, ale nemôže potiahnuť teraz jazdcom, lebo keby potiahnuť jazdcom, tak teraz by bol šach. No áno. Takže v tejto pozícii vlastne jediné, čo môže čierny spraviť, je potiahnuť kráľa. Lebo kráľ odíde z toho šachu. Ale keby nemal, tak je pad. Tak. Ja si práve myslím, že toto by už bol mat. No nie je to mat, lebo však... Nie, lebo tá paralýza je len na jeden ťah. No není na jeden ťah, ale čierny ešte tým, že neurobil ďalší ťah, to je v tej definícii práve. No tak možno, že práve tu sa rozchádzajú tie definície. To je tá výchle definícia a tá popájovská môže sa práve v tomto líšiť. Tak. Takže asi tuto bude rozdiel medzi tými dvomi definíciami. No. Lebo ja čo som videl úlohy, tak tam jednoducho potiahol ďalší ťah a bol šachovaný. Mám pocit, že aj som dokonca pozeral a neviem, či to aj nebolo tomu rozoberané. No to je práve ten timing toho, že kedy sa vlastne zdáva tým moci nad tými figurami. Vo výkole a vtedy, keď už potiahne tým druhým. Tak hovoril aj druhý, že to není dvojšach, že ten neutrálny sa použije až po ťahu. Nie, ja už som skončil, ale už je toto. Po ťahu bieleho nie je šach, až po ťahu čierneho, a keďže čierny nemá ťah, tak je pad. Aspoň ja tomu tak rozumiem. No, ale toto, čo som ja hovoril, to je striktne tá definícia, čo používajú výkloj. A v Popeye tomu môže byť tak, jak Laco hovorí, ešte o trošičku skôr, že preberá vládu nad tým druhom Tá kameňom. paralýza je vyslovene len na ten ďalší polťah. A keď zase nepotiahne to istou figurou, tak sa paralýza stráca. No to je zaujímavé, no priame úlohy sú to veľmi. No veď práve. No, tá motivácia dočasnej paralýzy ktorejkoľvek figury, ktorý jednej sady alebo druhej, to je na zamyslenie.
nie je to tam niekde, že v podstate pad je výhra tiež, až tam to nejde. Nie. No to už asi komplikuješ. Nie, to je rovnako je to o šachu a o mate, len niektoré figúry proste v niektorých chvíľach sú úplne znehybnené. Preto napríklad mohol v tejto úlohe dávať mat král, tej úplne prvej. To by bolo dobre vyskúšať vo Winklove, túto konkrétnu pozíciu vo Winklove a v Pope, ako na to reagujú. No môžeme vo Winklove vyskúšať. No ako šachujúc, ako šach to môžeš vyskúšať. Šach druhým ťahom, alebo teda tak nejako. Musím zmenšiť obrazovku. No, čiže skúsime to. A že ktoré ťahy vlastne budú možné legálne hrať. Ešte nie je možné, ja by som toho čierneho kráľa zablokoval. Že či ukáže pad. Normálne to bude... Začneme tým, že ktoré ťahy sú možné legálne hrať. Áno. No takže bielý začne tým, že dá takto. Počkaj, daj to strelca na B1 a pišeka na A2. Aha, prepač, máš pravdu. Takže. To zahrám, no radšej začnem takto. Takže pešiak zahrá, je to šach. O tom nie je diskusia. Strelec môže ťahať, lebo tým ruší ten šach, to je v poriadku. Teraz keď bielý zahrá s pešiakom, vidí, že on neindikuje šach, lebo je to tak, ako som hovoril. Ale teraz jasom ťahať nemôže, strelcom ťahať nemôže, lebo bolo šach od veže, ale kráľ môže ísť na tieto polia. Sem nemôže, lebo mal šach od toho strelca a všade inde môže. No a teraz, čo môžeme spraviť je, že... Daj dámu na C7. Bielu. Tak. A dám pomocný mat na 1,5 ťahu? Napríklad. D4 šach, teraz bere na H2. No, pomocný mat, neviem či zrovna. Prečo? No, tam je spústa. Vieš čo, tu nevidie, či je mat od veže alebo od strelca. Daj ešte na A3 daj bieleho pešiaka. No, tak nebude vo OSB. No nebude, ale však matuješ niekam. Ja som len zvedavý, či bude mat teraz. No D4 nevychádza. No on si teraz práve preventívne zoberie toho strelca, ne? Nie, daj to pešiaka na A3 a zahraj to D4 sa 2 D5, že či napíše pad. Ešte raz? Daj pešiaka A3 dole a zahraj tú sekvenciu D4 sekra A2 D5, že či ti ukáže pad. Pad mi neukáže, ale mi neumožní urobiť žiadne ťahy. No tak potom je to pad. A ešte musím to skrátiť, lebo teda predĺžiť. No čiže dám šach. Teraz to zruším. Teraz potiahnem. Nič. Takže je pad. No. Treba to vyskúšať aj vo Winklove, či to skutočne. Myslíš Popaj? Tak to hneď vyskúšame. A to je čo? To je vyparáte. Šach. No. Vidíš, No, čiže v tomto je ten rozdiel. V tom je ten rozdiel. Takže on už teraz vlastne tým, že urobil ďalší poťah, tak si oživil toho. Čiže tu máš dané na dobu určitú.
Tá paralýza je len vlastne na poloťahu. No dobré, ale tu vlastne vidno, že je to, tie dve definície sa trošku odlišujú, ale ten motív kontroly nad nejakým druhom figúry sa dá podobným spôsobom použiť. OK, keby boli nejaké ďalšie otázky k tomuto, rád to budem s vami ako keby prechádzať v rámci toho voľného programu, ktorý máme. A dúfam, že som všetkých neunudil k smrti a zajtra teda ešte snáď tú druhú prednášku. Keby niekto ďalší, kto zatiaľ nie je v prednáškovom programe, mal záujem, veľmi rád mu urobím miesto, pretože nejaké prednášky nám vypadli a ten program utrasieme a ja ho oznámim zajtra ráno do obedie a na obed zase na poobedie.